Filmové zábery z roku 1998 nám pripomínajú dve rozsiahle stavby na území nášho mesta, ktoré sa síce nerodili ľahko, ale na konci minulého storočia i tisícročia sa stali skutočnosťou. Dnes sa najprv vrátime k obchvatu Žarnovice. Obchvat, jeho stavbu, lepšie povedané jeho otvorenie, sme vám už približili v mesiaci júni. Stavba pod názvom Rekonštrukcia cesty Rímska 1/65 alebo obchvat Žarnovice sa začala v polovici roka 1996 v polovičnom profile, teda s jedným obojsmerným pruhom. Novú komunikáciu v dĺžke 5,2 km budoval Doprastav Bratislava závod Zvolen. Pri stave, aký je na filmových záberoch zo začiatku obchvatu od Novej Bane, sa ani veriť nechce, že pôvodný obchvat bol daný do predčasného užívania už po 6 mesiacoch 8. septembra 1998. Úplnému ukončeniu celej stavby ostávalo dobudovať most ponad železnicu, cestné teleso obchvatu a rieku Hron. Mostný objekt, ktorého stavanie dominuje na záberoch, bol už štvrtým mostom cez Hron v týchto miestach od konca druhej svetovej vojny. Predposledný betónový most bol uzavretý v júli roku 1997 a začalo sa s jeho rozoberaním či s rekonštrukciou. Premávka bola vedená jednak po provizornej konštrukcii, ako aj po moste v Rudne nad Hronom. Na novom moste sa tiež usilovne pracovalo a tento posledný objekt stavby obchvatu bol dobudovaný 30. novembra 1998. Thank you.
Trnovica sa v roku 1996 stalo sídlom okresu Žarnovica. Jednotlivé pracoviská nových okresných inštitúcií sídlili v dočasných priestoroch. Ich nedostatkom bolo, že boli roztrúsené po viacerých častiach mesta. Riešením tohoto stavu mala byť nová budova, ktorá sa po peripetiách začala stavať v januári 1998. Prvé kroky k vybudovaniu nového administratívneho centra sa udiali z iniciatívy mesta Žarnovica. Koncom roka 1996 prešlo investorstvo na okresný úrad. Bol vybratý dodávateľ projektu, ale akcia bola pozastavená, nakoľko náklady podľa víťazného návrhu prevyšovali plánované finančné prostriedky. Prípravné práce sa opäť rozbehli v lete 1997. Mesto Žarnovica schválilo odpredaj pozemkov, uskutočnil sa výber staveniska. Vzhľadom na problémy s financovaním bola stavba redukovaná a v prvej etape bolo upustené od kruhovej zasadačky, ktorá mala byť prístavbou hlavnej budovy. Predpokladané náklady stavby boli 40 miliónov korún. Do konca roka 1997 sa uskutočnili územné a stavebné konania. Za dodávateľa stavby bol vybratý súkromný stavebno-výrobný podnik Rekostav pána Milana Maslena. Stavať sa oficiálne začalo 26. januára 1998. Stavba bola ukončená, respektíve kolaudačné konanie sa uskutočnilo 22. decembra 1999.